stánku Peugeotu nejde o svetové premiéry, ako skôr o to, že 3008 je autom roka. No a my sme to auto roka poriadne prevetrali v našich ťažkých podmienkach. Ja viem, sme vám dlžní jedno video, tak tu je aspoň krátky pohľad na to, ako sme sa s 3008 pozabávali. Takto vyzerá nová generácia inteligentného, intuitívneho kokpitu. Takto vyzerá ďalší Peugeot z blízkej budúcnosti. Auto, ktoré zaujme dizajnom, je dynamické. Láka ma šoférovať, je to super kombi, alebo taký shooting brake, ale zároveň to je auto asi, ktoré nás šoférsky nemusí naplniť. Je to paradoxné, áno, vyzerá ako supersport, hovorí poď šoféruj ma, skroť si ma. Ale pritom je to prvé autonómne vozidlo, to znamená, že vie šoférovať možno že aj rýchlo, samé. A ba čo viac, dokáže zistiť cez cloud, čo práve chceš robiť. A napríklad, ak máš na programe beh, tak vraciaš sa domov a on zastaví a povie, máš odbehnúť 10 km, chceš ísť domov pešo? No ja nie. Ja by som sa chcel voziť, ale vyberiem si možno jeden z dvoch jazdných režimov. A ten možno najostrejší bude podľa mňa aj v tom elektroprevedení celkom fajn. Čiže je to auto, ktoré by malo inštinktívne sa vniesť do nášho života, ale ja by som bol najradšej, keby vytušilo tú moju túžbu, kedy by som chcel mať ten malý štvorcový volant v rukách. A mňa ešte zaujalo v tých proporciách, že tie LED diodové pazúre, ktoré sú tam, tak sú otočené opačne, ale celkovo to považujem za čistý dizajn. Aký je tvoj pohľad? Je krásne to, ako sú blatníky veľmi vyťahnuté, strašne príjemne agresívne to pôsobí a pritom tie hrany sú veľmi uhladené. A podľa všetkého aj tá mriežka chladiča je vyriešená tak, že v pozadí bude opäť to aktívne chladenie, ktoré sa využíva pri elektromobiloch, čiže si vyberieš medzi chladením a odporom vzduchu. Niečím mi to auto spredu pripomína možno i8-čku, alebo i8-čku, áno. Čiže je tam viac vecí, podsvietené logo. V každom prípade, čomu by sme sa potešili, keby takéto atraktívne kombi prišlo s poriadne silným motorom a nechalo nás šoférovať.